Elo a magická lupa. Bol krásny deň a Elo trávil čas v záhrade múdrostí. Ale bol akýsi mrzutý. Sedel pod rozkvitnutým kríkom, plecia mal zvesené a dookola si niečo mrmlal. Práve sa vrátil z návštevy u kamaráta, ktorý mu ukazoval svoje nové hračky. Ach, sova, všetko, čo mám, je už staré a obyčajné a môj kamarát má novú modrú loptu, ktorá vie skákať až do neba. Má aj veľké pretekárske auto a za domom mu rodičia kúpili obrovskú trampolínu. A ja mám len tú moju starú červenú loptu. A nič viac. Všetko, čo mám, je staré a nudné. Elo bol taký mrzutý, že kopal nohou do piesku. Mal so sebou svoju červenú loptu, ale odhodil ju do kúta. Táto lopta mu bola zrazu celkom na nič, pretože nevedela skákať.